Takže zdravíčko dámy a páni, moje meno je Tarko a vítam vás u nového videa. Tentokrát je to z hry Minecraft a po 5 dňoch tu máme nové video. Akorát sme na serveri darkube.cz a zahráme si tu nejaký Bed Wars. Uvidíme ako to dopadne, dajte like a odber. Snažím sa dosiahnuť 100 odberateľov, bude špeciál. Bez ďalšieho obkecovania, poďme na to. Dobre ľudia, takže sme tu musíme tu počkať, nie že by som mal niečo to, sme tu 16, za 10 sekúnd sa začína hra Bed Wars. Áno, je to Bed Wars, lebo Skywars si moc nehrávam a už sme tu nice, idem si po železo, musím počkať, aby sa nám tu železo dalo, potom kúpim vlnu, lebo to je také najlepšie, už máme 21, 27 železa. To nám zatiaľ stačí na bloky. Potom si chcem kúpiť ten knockback stick alebo iron sword. Ale zatiaľ idem kúpiť voľnú. Kúpim tak stack a 16. Dobre, fajnovo. A musím ešte vyčkať tunak. Pozrite sa ľudia, v ďalke nám kto je. Aha. Neviem čo tam skúša. Ale ok, nice, odbieha na svoj ostrov. Ja sa tam zatiaľ postavím a potom vyleziem hore. Akože potom sa postavím speedbridgeom takto. Potom pôjdem hore normálne speedbridgeom a normálne im pôjdem na ostrov, zničím postiel, ale pravdepodobne ma zabijú, keď im budem ničiť tú postiel, lebo sú tam dvaja, ja som jeden a môj spoluhráč pravdepodobne ani nespolupracuje. Ideme skočiť. Hop! OK. Dobre, fajnovo sme dopadli na zem. Čo hádže snehové gule? Humaj. Počkajte. Aha, počkajte, oni idú. Ľudia, ide. Ty kokos, ľudia. Yes, ja som ho zabil, ľudia. Ale nie, ľudia, mňa zabilo TNTčko. Ľudia. To čo je? Toto. Dobre, ľudia. Respawnul som sa 48 železa, lebo môj spoluhráč niekde utiekol. Máme Fireball. Fireball je veľmi dobrá vec, lebo keď sa chcete boostnúť, alebo chcete hodiť do hráča tú blbosť, tak ho to boostne. Tu je môj spoluhráč, každopádne je veľká náhoda, že má rovnaký skin, ale to je asi jedno momentálne. A není tu, skočím sem, skoro som sa zabil, ale nevadí, ani nie vlastne. A tam oni sú. Ľudia, jeden sem uteká, rýchlo, dobre, nice, je dole. On hodil tiež, ale netrafil sa moc. Ideme hore a tunak si to dostaviam takto, ale dúfam, že aj oni do mňa nehodia fireball, lebo to by bol fail. Speed bridge. Ľudia, ideme speed bridge, takýto pekný. A musím ísť ešte sem. Zase speed bridge. Dúfam, že nespadnem, lebo to by bol fail. A stávajú si posteľ sklom, čo pomáha, lebo keď tam hodím fireball na posteľ, tak vidíte, že im to ani nezničí. Ale nie je to kvôli skulu, je to aj kvôli tým blokom. Každopádne by som chcel ísť tunak. Idem im to zničiť potichučky, nech si ma nevšimnú. No ľudia, oni si ma asi všímajú, lebo nie, ľudia, ja som spadol, to si robíte srandu. Ok, ľudia, ideme čakať na železo. No sme aj počkali, bloky máme, stačia nám bloky síce. Ja sa chcem len dostať na ich ostrov a výborne ľudia, tak to som presne chcel. Dobre ľudia, Respawned, takže dáme vlnu a ešte trochu vlny dáme, stack a 16 znova a ideme ich zničiť. Aha, nie, to je môj spoluhráč. OK, pomaly, aby som nespadol, opatrne. Sem dopadnem, potom idem sem. No ja sa tu takto vystavám, ako môžete vidieť. A ako ja by som ich chcel strašne zničiť im posteľ, lebo to by bolo strašne dobre, ale pozrite, a čo mám teraz robiť v tejto situácii? Asi sa pôjdem no tak toto už nie je normálne. OK, ľudia, už sme respawnutí, musíme sa po nich vydať, lebo oni sú jediní, ktorí sú nám naproti v podstate. A škoda, že žiadni iní hráči nie sú na okolí. Akože sú, hej, ale to je zase moc veľkú diaľku a zase by som spadol, lebo by som robil veľa speedbridgeov. Nesmiem s ním tak flexiť, lebo to je ako, to už je
každý v dnešnej dobe speed bridge, hej. To nie je nič nové. Ale zase idem po nich a tam ako sú... Nie, okej. Znova pomaly, aby som nespadol. No ak treba skočiť sem. Sem takto ešte speed bridge urobím. Dobre, tu ešte vyspeed bridgeujem sa. Dúfam, že do mňa nehodia fireball. Ale nevadí. OK, dole je môj spoluhráč a tam už sú. No tak sa takto vystávam. Normálne sa budem po bloku posúvať. A pôjdem tam. OK, môj spoluhráč tam hodil fireball. Tam je môj spoluhráč, ktorý tam bojuje ako ja. Ja idem sem takto a dúfam, že do mňa nehodia ten fireball. Ja to zakriknem na schvál. Počkajte, ja na ňo skočím, ľudí, ja to si robíte srandu, že znova nedopadnem. No ľudia, ani neviem, že či toto vlastne dohráme, lebo to je také dlhé totok. Zápas medzi 4 ľuďmi v Bed Wars, tak to som ešte asi ani nevidel. Aby sa to ťahalo 6 minút. Niekoľko minút, aby sa to proste ťahalo. Reálne za chvíľku len 5 minút a 40 sekúnd. Aha, fireball, OK. Je tam hráč, no ten proti nám ide. Vystávam sa hore, dúfam, že nemá luk alebo dačo. No čo si to ťaží späť? Čo si to tam ťaží? Aby som nedotiahol. Teraz oni to tu idú dostávať, ale dobre, môj spoluhráč je chytrý a dal to tam. Fajnovo, ja sa tu teraz takto dostávam k tomu rýchlo. Aby som, už dotiahnem. Nice, a teraz, ľudia, teraz som spadol. OK, ľudia, 36 železa a 3 goldy, takže to je v pohode, 38 a kebyže máme ešte 2, nice, môžeme fireball urobiť, takže to rýchlo urobím, aspoň ten jeden, aspoň nech im niečo vrátim za to, čo nám tu porobili, ako nás zabíjali a tak ďalej. Tak ľudia, teraz im to vrátim, bum, ľudia, a je dole, nice. A teraz ideme ešte sem. Musíme ešte tohto chumája poraziť, pretože sa mi nepáči tam. Áno. Potrebujem, bloky, zoberiem si bloky, takto sa tam postavím a ideme na ňo. Mám kamenný meč, železo, 18 železa a knockback stick, ale ja idem na nich týmto. No tak to si robíte srandu, tak oni im to vrátili, možno, že tak nejako. OK ľudia, ak sa vám video páčilo, tak dajte like a odber, ak ste sa pobavili na mňa, ako som hral, tak dajte like a odber a zatiaľ sa majte a čaute.